Jakub, koľký ročník organizuje tenisový klub AS Trenčín tieto letné kempy? Toto je v poradí už tretí ročník. V koľkých turnusoch bude prebiehať tento ročník a zhruba koľko detí sa ho zúčastní? Tento ročník máme novinku, organizujeme v podstate už 3 turnusy. Po minulé roky to boli 2 turnusy, ročník predtým, ten prvý ročník to bol 1 turnus. Tento sme sa pustili do 3 turnusov, kde sa za celý ten tábor, kde sa celé všetky 3 turnusy premelie táborom okolo 90 až 100 detí. Každoročne pripravujete skvelý program pre účastníkov. Môžeš niečo načrtnúť, na čo sa môžu účastníci tešiť tento rok? Samozrejme, tenis sa skladá v podstate z dvoch častí. Tá prvá časť je tá doobedná, kde s deťmi hráme veľa tenisu. Prípadne sú tam nejaké drobné aktivity, ktoré sú či už pred tenisom alebo po tenise. To sú také klasické aktivity, na ktoré sú deti zvyknuté zo škôlok, nejaké naháňačky, preťahovanie ladom a podobne. Potom je tam obed, nejaká drobná pauza a hneď po tom obede alebo po tej krátkej pauze je na rade nejaká veľká aktivita, ktorá zhodne v podstate celé obede. Či už je to nejaké hľadanie pokladu, dračie lode, detská olympiáda alebo nejaký orientačný beh, všetky tieto aktivity sa snažíme situovať práve na pobede, kde deti už sú drobne vyšťavené a potrebujú nejakú väčšiu aktivitu. Takže touto aktivitou vždy deň aj končíme. A piatok je taký posledný deň, kde sa vlastne snažíme s deťmi tiež už to nejako ukončiť, aby z toho mali deti dobrý pocit, takže tam je na rade grilovačka, prípadne nejaká chôdza po slackline, čiže po nejakom lane medzi stromami, ktoré je pre deti niečo nezvyčajné, niečo nové a takto prebieha každý jeden turnus v takýchto nejakých zloženiach. Samozrejme, tie turnusy sú rozličné, máme tam deti, ktoré sa prihlásia na všetky 3 turnusy, takže pre nás je to drobne, je to niečo, nejaká drobná výzva, kde musíme poskladať ten tábor alebo ten turnus vždy nejako inak. To sa samozrejme snažíme, zatiaľ sa nám to darí, ako som spomínal, je to už tretí ročník, ktorý organizujeme a všetky turnusy boli niečím iné, takže aj keď dieťa bolo na všetkých týchto turnusoch, ktoré doposiaľ boli vlastne aj s týmto 4, tak vždy malo niečo nové a tie aktivity sa niečím líšili. Ako sa ti páči tento tenisový kemp? Dobre. Koľkokrát si sa zúčastnila tohto kempu? 4-krát a konečne sa teším na dračie lode. Čo sa ti najviac páčilo na kempe? Všetko, ale najviac ma bavia tenisové tréningy. Našla si aj nejaké nové kamarátky? Áno, a spolu sme vyhrali obrázkový beh. AS Trenčín!